sadnúť? Detstvo, tak často sme chodívali do lesa, na hríby, spievali sme si rôzne pesničky. Červená čapočka ma volajú, lebo svoju babku by som opísala taká dobrosrdečná, milá, dlhé biele vlasy. Som jej povedala, nech si nedá ostrihať, lebo by vyzerala katastrofálne. Košičku babičke nosievam, nejaký chlebíček, čas nejaké koláčiky, aj keď to by teda babička nemala jesť, ale ja aj vždycky doprajem. Vlka? No ja som vôbec najprv neverila všetkým tým poverám, že je v lese, ale potom sa stalo, čo sa stalo, no. Nepripadám si ako hrdinka, ako vlk je síce strašný, ale tu Pálko je skutočný hrdina. Ten boj je s oveľa strašnejšou vecou. Život detí v nemocniciach naozaj nie je ako z rozprávky. Prispejte aj vy na klaunské večerničky pre všetkých malých hrdinov. www.červenynos.sk. Ďakujeme.